No, drahí priatelia, prichystané mám všetko. Ide sa variť kapusnice a treba povedať, že blíži sa vianočný čas a nič nie je lepšie a nič nie je krajšie, ako urobiť si domácu kapusnicu zo stupavskej kapusty. Čo je tu pripravené k dispozícii? Je tu kopec mesa, ja som dala koleno a klobásku, zemiačiky, cibulka a cesnačík a domáca stupovská kapusta. Bez tejto proste nejde, idete do Stupavy, Prvý dvor, otvorená brána, predávajú kapustu, kupujete, tí, čo ste z okolia Bratislavy, lepšiu kapustu na vianočnú kapustnicu nezoženiete. To vám môžem bez pochyby povedať, je vynikajúca, na surovo, zvýšenie dávok vitamínu C a takisto do kapusty. No a ja keďže momentálne mám také dosť zlé obdobie, čo sa týka zdravia, pretože ma postihol COVID, tak si idem uveriť túto kapusnicu, pretože si myslím, že nič nie je lepšie ako to, ak si dáte takú teplú kapustničku s chlebíkom. No, ideme na to. Ja viem, že mnohí veľa týchto vecí, ktoré ja dávam, nedávajú, ale teda čo ja dám do kapusty je badian, bobkový list, nové korenie, čierne korenie celé, papriku sladkú a ešte kopec iných vecí. Na olivovom oleji si upražíme cibulku. Chcem vám povedať jednu fičurinu, že ja si tam vlastne strúham aj takto cesnačík. Tak je tam olivový olej, cibulka, cesnačík a úplne najviac sa teším, keď toto budeme váriť so svojím synom na Vianoce. To mám úplne ten adventný čas, má tá kapustnica ešte väčšie čaro. Ako sa hovorí, najdôležitejšie je variť s láskou. Takže ja dúfam, že toto mojim chlapom bude chutiť, čo dneska navarím. Dala som tam dosť korenia, vidíte, aj tuto je dosť čierneho. Ono sa to povyberá, dôležité je, aby to chytilo tú správnu chuť.